Ale ja som vedel, že ten, tá téma, že ťa rozčúli, tak preto som na teba myslel, no, že ti poviem o, ako satisfakciu vtip o psíkovi Bodríkovi, ak môžem. Určite. Budem dávať pozor. No. Boli dvaja gorali v horách v chate, lavína zasypala ich a boli dvaja gorali plus psík Bodrík. No a po týždni zjedli všetko, čo tam mali. Po ďalšom týždni jeden z tých goralov hovorí, a čo keby sme zjedli Bodríka? A ten hovorí, v žiadnom prípade Bodríka nie, Bodrík je náš milý psíček, nemôžeme. Uplynul ďalší týždeň a ten, čo mal ten návrh, povedal, ale naozaj, čo keby sme zjedli Bodríka? No a ten druhý povedal, vieš čo, ja už som taký hladný. Tak dobre. No tak zjedli Bodríka, len zostali kostičky po ňom a keď už boli takí najedení, tak jedno chytila taká sentimentálna nálada a hovorí, škoda, že tu nie je Bodrík, kostičky by poobrýšli. Ja ťa zabijem. A ja som ti vážne verila, ja som ti doteraz verila.